tu začneme, tak skúsime takú prvú spoločenskú vec. Ak náhodou má niekto kapucnu na hlave, tak ju dá dole teraz. Výborne, všetci 4 dali zrazu dole. Lebo sme v miestnosti, tak jak v triede nemáte kapucňu, v kostole. Je to isté, keď máte žiaky, nemáme ich na hlavách. Keď sme chlapci, keď sú dievčatá, tak môžu nosiť, lebo toto je spoločenské správanie, etiketa, ktorá je celoslovenská a celosvetová, nielen nás sa to týka. A teraz poďme teda na to, čo nám ponúka dnes. Čo nám hýbe? Čo určuje náš život? Na jednej strane sú to tie vysvetliteľné veci obáv a strachu, a na druhej strane je to taká nevysvetliteľná Božia láska a Božia dobrota. Toto je nám ponúknuté práve cez dnešný text, ktorý sme počúvali. Je to rozlúčková Ježišova reč. Odchádza z tohto sveta, stratí sa, učeníkom spred očí. Vo štvrtok budeme mať nedeľu. Je to tak. Vo štvrtok bude tento týždeň nedeľa, lebo je prikázaný sviatok na nebu vstúpenia Pána a tým pádom, tak jak ste dnes, tak prídete aj vo štvrtok na svätú omšu, ktorá bude 14:30. Lebo prikázaný sviatok, keď vychádza v týždni, je aj nedeľa, ono je to iba 9 krát v roku. Niekedy to vyjde na nedeľu, ale tento vždy vychádza na štvrtok, lebo je 40. deň po Veľkej noci. Takže táto nedeľa budeme sláviť ju. A Ježiš, keďže sa stratí v predočí, naozaj stratí táto socha z predočí, ktorá nám to pripomína jeho prítomnosť, Ježiša z mŕtvych stáleho už vlastne nebudeme mať vo štvrtku, tak v tom porovnaní toho viditeľného a neviditeľného Lukáš. Povieš mu to potom. Teraz ja rozprávam. Na jednej strane je to strach. A ten strach môže byť naozaj v rôznych oblastiach. Áno, aj v politickej. Je to oblasť, ktorá povieme, nedotýka sa nás, ale všimli ste si pri nejakých agitáciách a voľbách strach zasiahol. Lebo keď si ho zvolíte, tak toto a toto prinesie. Teraz naposledy v Rumunsku voľby obrovská účasť ľudí, lebo strach. Naozaj, to je na čo reagujeme. To jeho zvolíme. To isté v ekonomickej oblasti. Strach. Ako to bude s našou rodinou? Bude mať na zaplatenie? Aká bude moja životná úroveň? Som schopný? Zoberiete pôžičku, úver, dokážem zaplatiť tú splatku. Je to naozaj obava, ako sa postarám o svoje deti. Je to niečo, čo zaplatí. To, čo treba za vodu, aby som mohol používať, za elektriku, aby mi neodpojili. Takže áno, aj toto sú obavy a strach, ktorý máme, je viditeľný. Zdravie, alebo opačne choroba. Necítim sa dobre, idem na vyšetrenie. Čo zistí lekár? Keď zistí, že niečo mám, nejakú chorobu, ako bude postupovať liečba? Som schopný prekonať? Vidíte, to sú viditeľné obavy a strach, ktorý máme vo svojom živote. Ale Ježiš to vedel, poznal to a práve preto ponúka ľuďom a hovorí, zvýrazňuje tú neviditeľnú Božiu lásku a dobrotu, ktorú dáva. Kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo, príde. Ono o zachovávaní. Niekedy, keď počúvame tieto slova, môže nás napadnúť tak, jak zachovanie dopravných predpisov. Idete na aute, poriadku, ale idete rýchlo, stretnete ujak zelenou, ktorý na vás zakríve, nameria vás, je trest, lebo som nezachoval poriadok dopravné predpisy. Môže sa stať. Toto to nie je v tomto prípade. Ježiš nechce nám trestať, ak nezachovávame. On však hovorí, zachovať slovo je to, mať tú plnosť života, ktorú nám ponúka, tú dobrotu. Toto je to, čo chce dať človek, lebo vie, že v nás tá túžba po dokonalosti, po šťastí je. My chceme prežiť život naplno. A preto zvýrazňuje a hovorí, áno, kto toto bude sa toho držať, ja budem s ním, urobím si mňo príbytok. Budem v jeho živote, jeho život bude radostný, dokonalý, šťastný.
vydávať svedectvo. Preto budem s ním. Vidíte, on nechce, aby sme my išli do neba. Ježiš doslova chce priniesť to nebo ku nám, aby sme ho mali možnosť prežívať každý jeden deň. Nechce, aby sme sa my zapáčili Bohu, ale opačne, aby sme boli ako on a robili veci ako on, lebo on nepotrebuje, aby sme sa mu zapáčili. Naozaj neurobíme ho dokonalejšie, už je dokonalý. Ale práve chce byť súčasťou našich životov, lebo vie, čo prežívame. Že tie obavy v našom živote sú. A aby sme sa im vedeli postaviť, aby sme im vedeli čeliť a aby nás neprevalcovali, aby nás naozaj tá ťažkosť našej životnej situácie nezlomila. Preto hovorí, pošlem vám tešiteľa, Ducha Svätého, po grécky paraklétos. Je to ten, ktorý je v našich životoch a nie preto na výčitku. Pozri, aká si, pozri, aký si. A jaký ja som svätý, a ty človečík, aký si slabúčky a hriešný. To nie je na ten rozdiel medzi nami a ním, ale práve na tú pomoc. Pošle vám ho, aby on vám pomáhal, aby bol pri vás, lebo on vie, že veci nie sú ľahké a nie idú jednoducho. Že ten život, veď vidíte, ideme aj mantinelom, nie naozaj sú obavy a je tam už dobrota. A čo si vyberiem? Čo mu budem dávať ten priestor v svojom živote? Keď budem v kuse len rozmýšľať nad tým, toto je zlé, a tento je zlé, a tamto je zlé, ale budem nadávať a budem nespokojný a toľko vecí pekných okolo, ale ja ich nebudem vidieť, lebo ja som stále zameraný len na to, čo je nedobré a čo je zlé. Aj tak sa dá prežiť život. Nadávaním, nespokojnosťou. Ale o čo to celé je? Naozaj, vidíte, aj Boh chce, aj my chceme, aby sme mali radostný život, aby sme dokázali vidieť aj nenapávame si, že nie je zlo. Práve aj v tom zlom, v tých okolnostiach života vidieť to, čo nás môže povzbudiť. Takže práve toto je tá nádej, ktorú chce Boh vzbudiť aj v nás v čase, keď naozaj sa 40 dní bude mať teda po štvrtok stráti správy učeníkov. Nebude možno už blízko, chytateľne, nebude vedieť chytiť, lebo už tu nebude, ale bude cez to pôsobenie